Predávate nehnuteľnosť a maklér vám ponúka exkluzívnu zmluvu? Možno máte pocit, že vás to obmedzí, ale pravda je úplne iná. Exkluzívna zmluva znamená, že predaj rieši jeden maklér. Nie je to obmedzenie, je to stratégia. Veľa ľudí si mylne myslí, že keď dajú nehnuteľnosť viacerým maklérom, predajú ju skôr. Ale v realite vzniká chaos, rôzne ceny, rôzne inzeráty a kupujúci strácajú dôveru. Pri exkluzívnej zmluve máte všetko pod kontrolou. Fotky, reklamu a hlavne svojho makléra, ktorý má motiváciu predať vašu nehnuteľnosť čo najlepšie. Viackrát sa nám stalo, že sa nehnuteľnosť bez exkluzivity predávala aj niekoľko mesiacov. Po jej podpísaní sa predala do niekoľkých týždňov a často aj za výhodnejšiu cenu. Ak chcete predať vašu nehnuteľnosť bezpečne, bez stresu a výhodne, ozvite sa nám a radi vám pomôžeme. Radi vám povieme, či je exkluzívna zmluva vhodná aj pre vás.